Čaute všetci, tu je Rišo Zvolenek, Frutarian alias Fruit Power. Som bežec horských ultramaratónov a teraz v tomto videu by som sa chcel s vami podeliť o to, že ako som ja vyliečil plantarnú fascicídu, v mojom prípade chronickej formy. Plantarná fascicída, čo je to? Je to zapálená plantárna šľacha na spodnej časti nohy, hodidla, ktorá sa napája od pety, od kosti pety a ide až po celého chodidla až po prsty. Keď sa zapáli, tak vlastne tá bolesť je v pete, v strede pety a po stranách. Čiže tí, čo vás bolí peta a hlavne ráno, keď stanete z postele, tak vedzte, že je to na 99% plantárna fascicída. Ak to pocítite už na začiatku niekedy, keď sa zobudíte ráno, tak treba s tým robiť hneď niečo, pretože keď to nebudete s tým robiť nič ako ja, tak po 4 mesiacoch sa vám to stane chronickým a potom budete mať s tým problém, aby ste to dali dokopy. Teraz vám ukážem postup, ako som ja vyliečil plantárnu fascitídu v priebehu 3 týždňov maximálne, aj s tým, že som trošku robil jeden faux s tým, že som urobil niektoré prešľapy v tom postupe, takže preto to trvalo 3 týždne. Tento postup, ktorý vám ukážem teraz, mne osobne uľavil z plantárnej fascitídy vlastne z tej 100% bolesti na 20% bolesti v priebehu 5 minút. Takže je to skoro zázrak, ale je to super. Takže poďme na to. Čo vlastne robiť a čo nerobiť? Keď máte zapálenú plantárnu šľachu, tak najprv, aby ste odstranili, treba odstraniť vlastne ten zápal. Na to by ste odstranili zápal, je najlepšie ľadovanie. Ľadovať do tých 10 minút, čiže proste dať niečo mrazené, dať proste ľad, alebo môžete kľudne aj nejaké potraviny z mrazničky, dáte pod petu a necháte maximálne 10 minút. Nedávate dlhšie, ja som sa raz zabudol, nechal som to 25 minút a ten ľad pod petou a mi to vlastne spálilo svalové tkanivo, teda kožné tkanivo. Mal som tam normálne popáleninu akoby od mrazu. Takže, ako náhle sa zbavíte zápalu, čiže vás to už nebude bolieť až tak na dotyk stále, tak môžete začať aj so stretchingom, dovtedy nie. Prvé, čo robím, keď vstanem, predtým ako vstanem z postele, tak si robím základný stretching na plantárnu šľachu a to chytím si vlastne petu jednou rukou, tlačím ju smerom dole a druhou rukou si chytím prsty a tlačím ich opačným smerom ku sebe. A držím to 10 sekúnd. Po 10 sekundách vymením nohy a robím to isté na druhej nohe. Pozor, nerobí to, keď máte zápal ešte plantárnej šľachy, pretože so zápalom, ja som mal to tiež, osobne som mal zápal, keď som to začal robiť a sa mi to zhoršilo po týždni. Na chvíľku sa mi to uľavilo a po týždni sa mi to zhoršilo na toľko, že som nevedel ani chodiť bez bolesti. Toto vystriedať 10 krát, jednu druhú nohu. Týmto vlastne natiahnete plantárnu šľachu, ktorá sa počas noci stiahla a tým pádom vlastne tie prvotné kroky z postele nebudú bolestivé. To sa robí vlastne ráno, pred tým ako človek stane z postele a večer pred tým ako ide spať. Potom vlastne celé to liečenie, ktoré mi pomohlo behom 5 minút, spočíva v tom, že predtým som sa veľmi zameriaval na plantárnu šľachu ako takú. Lenže keď sa zapáli plantárna šľacha, jedno či je alebo preťažená, nemusí byť zapálená, alebo sa zapáli, keď sa preťaží. Takže vlastne ako náhle je preťažená, či je týždeň alebo niekoľko mesiacov, je to úplne jedno, stále som zistil, že stále to je vlastne preto, lebo tým zaťažovaním lítka a chylovky, v mojom prípade to bolo, že som zmenil tréningové zaťaženie a začal som behať viac do kopcov, tak tým pádom som vlastne zaťažil viac lítko a chylovku, lebo keď človek nejako preťažuje nadúmerne šľachu alebo proste nohy, tak sa vytvoria vlastne v svaloch a v šľachách svalové uzlíky. Tie svalové uzlíky sa dajú vlastne rozbiť masážou
ale zároveň veľká podstata je, čo vlastne ja som zanedbával na začiatku, ale som o tom nevedel, je, že existujú vlastne na tele trigger pointy tzv. To sú spúšťacie body, ktoré vlastne vďaka ktorým, ak na nich zatlačím patričnou silou, tak uvoľnia vlastne tok krvi do určitých šliach. Teraz ukážem trigger pointy, vďaka ktorým, keď sa na nich človek zatlačí, tak sa uvoľní tok krvi do plantálnej šľachy a tým pádom krv donesie potrebné vitamíny a minerály na zregenerovanie tej šľachy. Na to, aby som vlastne tie trigger pointy pripravil, potrebujem si ich trošku rozmasírovať. Ja na to používam obal z šepele keramického noža. Môžete aj hankami alebo niečím iným, proste nejaký tupý predmet, ktorý nemá ostré hrany, aby ste si poškodili kožu. Začínam tým, že si dám koleno vlastne na nejakú podložku a v začiatku vlastne úplne jemne masírujem lítko a achilovku. Trvaní asi minútu. Po minúte pritlačím, aby som rozbil vlastne zjazvené tkanivo. To zjazvené tkanivo. Takisto idem lítkový sval z jednej strany v strede, z druhej strany. Achilovku, všetky tieto šľachy na stranách, netreba ani zabúdať. Všetko to je preťažované a tým pádom, keď sa preťažuje dlhodobo nejaký sval, nejaká šľacha, tak sa skracuje, tie trigger pointy sa stiahnu a tým pádom vlastne ťahajú. Všetko to je prepojené, pretože ak preťažujete hamstring, zadný stiahný sval, ten sa stiahne, zároveň ťahá lítko, zároveň ťahá achilovku a tá ťahá pätu. A keď päta je ťahaná smerom hore a vy došlapnete na špičku, tým pádom natiahnete plantálnu šľachu, tak tá plantálna šľacha musí oveľa viac naťahovať, aby vlastne ťahala do opačného smeru vlastne tú pätu. Takže tým pádom sa vlastne preťaží. Takže tým musíme uvoľniť tie trigger pointy v každom svale, aj v šľache. Od hamstringu cez lítko, achilovku až na plantálnu šľachu. Ako náhle som si rozmasíroval zadnú časť a bočné strany lítka a achilovky, tak pokračujem vpredu, okolo holenej kosti. Z jednej z druhej strany. Je dobre použiť nejakú emulziu, aby ste si zbytočne kožu nezničili. Predsa vám to treba robiť minimálne 4 krát do dňa, takže dobre to robiť s nejakým krémom alebo emulziou. Potom pokračujeme ďalej. Ešte raz si prejdem poriadne tie šľachy okolo holenej kosti. Teraz keď pritlačím vlastne na vnútornú stranu pod holenou kosťou, na tie šľachy, tak ak máte zapálenú plantálnu fasciitu alebo nie, určite budete cítiť niekde posťahované trigger pointy. Ako to cítiť? Trigger pointy, keď sú posťahované, tak bolia. Čiže ak si prejdete, poriadne zatlačíte palcom šľachu, tak niekde ju cítite. Ja osobne som cítil bolesť v strede pod holenou kosťou a presne tu je ten bod, ten trigger point, ktorý uvoľňuje tlak na koniec plantálnej šľachy. Ak na ten trigger point zatlačíte zhruba silou 70-80% do 100, 100 už je maximálna bolesť, 70-80% je taká stredne veľká bolesť, zatlačíte a držíte trigger point dovtedy, pokiaľ mi prestane bolieť. Ale maximálne minútu. Mňa osobne to prešlo, prejde tá bolesť do 20-30 sekúnd. Treba si uvedomiť, že na začiatku to boli oveľa viac, ale po 1 až 2 dňoch, tak tá bolesť už ustupuje a už bude treba vyvíjať oveľa väčší tlak na ten trigger point, aby ste
stimulovali, aby ste ho stimulovali na to, aby púšťal tok krvi vlastne do plantarnej šľachy. Keď to zatlačíte, by ste mali cítiť, ako vám ide krv do plantarnej šľachy. To doslova to cítiť. Dobre, to stačí to raz robiť. Raz, dvakrát maximálne za masáž a minimálne 4 krát do dňa. Ďalšie body, trigger pointy sa nachádzajú v lítku, v hornej časti. Zase si masážou protichodnou si nájdem tie body, kde ma to boli. Ja si už pamätám, ono to tak neboli, to už si pamätám, kde to je, kde to bolo, tak tam sa stlačam. To bolo tu hore, v lítku. Si mám viacej tých bodov, takže netreba si všetky pamätať, proste treba nájsť, ktoré bolia a podľa toho si zapamätať, ktoré bolili a tam tie stlačať, tamto miesto. Ďalšie body sú medzi hlavami lítka, kde sa vlastne napája Achillová šľacha. Tam som osobne nacítil. Trigger point. Tam zatlačíte, dovtedy pokiaľ neprestane boliť, pustíte. Potom, neviem presne, či v šľache Achillovej, či je ešte viacej tých trigger pointov, ale proste mňa bolelo na viacerých miestach. Nebolo ten trigger point na viacerých miestach, ale tie miesta vám boleli viac, takže som vlastne stlačal presne tie miesta, ktoré ma boleli. Vlastne na 3 miestach Achillovky. Zároveň si ešte je dobré v rámci prevencie masírovať tieto šľachy, pretože mňa osobne, keď veľa behávam po kopcoch, tak ma bolia občas. Ono trochu sa pomasíruje, ono to prejde do poloviňa väčšinou. Takisto, keď je nejaký bod, ktorý vás viac bolí, zatlačiť a postupovať ako pri trigger pointoch. Ako náhle som zatlačil na tie trigger pointy, tak pokračujeme s masážou, ktorú môžem robiť aj predtým, ale ja to poviem až potom, lebo používam ako prvú masáž tento predmet. Masáž používam ďalšiu nohy o koleno a vlastne využívam kosť kolena, k tomu vlastne chrupavku kolena, k tomu, aby som masíroval podkovo tie trigger pointy a celkovo lítkový sval a Achillovku. Zase idem stred, boky, vnútorná strana, vonkajšia strana. Toto môžem robiť tak minútu až 2. Ja osobne to robím, môžete to robiť kľudne dlhšie. Je to príjemné. Takto vlastne viete vytvoriť oveľa väčšiu silu na tie body v lítku a v Achillovke, ako by ste to robili hankami napríklad. Keď dokončíte vlastne masáž cez koleno, ja to používam kvôli tomu až po stlačení trigger pointov, pretože na začiatku používam vlastne tento predmet na prvotnú masáž, potom stlačam trigger pointy a toto využívam vlastne, dá sa povedať, na uvoľnenie. Ako náhle skončím, po takých 2 minútach, pokračujem na chodidle. Tu začínam s masážou vonkajších strán, vonkajších šľach vlastne, alebo tu čo sú nejaké body trigger pointové. Tiež cítim napríklad tu v tomto bode, ma to bolí, ešte aj stále aj teraz. Tak normálne zatlačím. Tu prejde bolesť, pustím. Trigger point sa dá stimulovať 2 spôsobmi. Tým je prvým, že zatlačím na trigger point a držím, pokiaľ bolesť neustúpi. Alebo druhý spôsob je, že zatlačím a ťahám do jednej strany. Zatlačím a ťahám do jednej strany. Sú 2 také hlavné spôsoby, ako sa stimuluje trigger point. Ďalej, veľmi dôležitý trigger point, ktorý je konkrétne na plantarnej šľache, je v tom bode, kde paradoxne najviac bolí tá plantarná šľacha, keď je zapálená. Alebo keď proste bolí, keď je preťažené. Dá sa nájsť ten bod, ktorý nás bolí v pete, a zatlačiť. Tento trigger point ja stimulujem viackrát, raz ho zatlačím, potom si pomasírujem strany pety,
najprv len rukou, jemne. Tá päta je dosť odolná, takže rukou až tak sa to dobre nedá robiť, lebo tam sú tiež zgazené tkaniva, ktoré treba vlastne úplne rozbiť. Máme cítiť, že tam sú proste. Ja som si v počiatku myslel, že to je kostná ostroha, ale keď som si išiel na rentgen, tak mi povedali, že nález nebol žiaden kostných výrastkov, čiže je to vlastne iba zjazené tkanivo. Ako náhle som to rozmasiloval rukou, ja osobne používam tupý predmet, ale na to už si už dobre dáte nejakú emulziu, ktorá to urobí názorne iba jemne, párkrát, ale keď to robíte poriadne, minútu až dve, tak je dobre použiť na tú kožu emulziu kvôli tomu, že si zošúchate kožu. Ako som dostal, som to už. Takže, keď tlačím na tie body, ktoré ma najviac bolia, vlastne z okolo celá päta, najprv začnem vonkajšou stranou, tlačím do jednej strany, položím maximálnu silu. Do začiatku to bude bolieť, veľmi bolieť, ale kvôli tomu, keď je tá plantarná šľachta ešte zapálená, tak to nepoužívať viackrát ako raz za krát týždňa tento postup. Potom už skôr to dá, lebo už je to v inom štádiu liečenia, vďaka tým stlačením trigger pointov. Ja tu prejsť celú pätu a potom ešte môžem prejsť celú plantárku po chodidle. Aj z vonkajších strán. Aby som šľachu poriadne prekrbil. To je celý postup, ktorý opakujem 4-krát denne minimálne. Je to dobré robiť aj každú hodinu. Na začiatku, aby to proste skôr prešlo, tá bolesť. Tento postup ešte doplňam tenisovou loptičkou, ktorú využívam pred behom a po behu, tesne po behu, na to, aby som vlastne zohrial plantárnu šľachu. Takže vlastne položím si na zem loptičku, zatlačím najprv jemne. A po chvíli môžem využiť celú váhu tela a zatlačiť poriadne. Ďalšia veľmi dôležitá vec je stretching. Na začiatku, kým ešte trigger point je bolestivý na stláčanie, to neodporúča stretchovať kvôli tomu, že ten poškodený trigger point, stiahnúci trigger point sa naťahovaním sa obránia, vlastne sebobránia ešte viac. Ďalšou dôležitou vecou je stretching. Neodporúča sa stretchovať, kým ešte trigger point bolí. Asi kvôli tomu, že kým ešte bolí, tak tým naťahovaním sa ten trigger point bráni a ešte viac sa sťahuje. Takže začal stretchovať až vtedy, keď trigger point na dotyk nebolí. Aké používam ja techniky stretchingu, ktoré mne najviac vyhovujú? Veľmi dôležité je stretchovať ako achilovku, tak aj lítko a aj hamstring. Ukážem základné cviky, ktoré ja využívam pravidelne, každý deň a raz do týždňa robím veľkú kombináciu viacero cvikov stretchingových a tak ponaťahujem celé telo. Čiže každý deň využívam tak 5 až 10 minút klasický stretching po behoch a mimo behov. Na achilovky využívam nejaký schod alebo obľudník, ktorý dokážem na tejto stoličke, kocke. Postavím sa na schod a váhu spustím na nohu, ktorú chcem naťahovať. Čiže v tomto prípade je tá noha, ktorá vlastne spúšťam vlastne tejto noze. Druhá noha slúži iba na to, aby sa udržoval balans. Nohu nechám vystretú a spúšťam. Zároveň sa naťahuje elitkový sval
tomto konkrétnom cviku, pretože peta je vo vzduchu. Držím 30 sekúnd až minútu a potom vymieňam druhú nohu. Nezabúdajte, že je dôležité strečovať jednu a druhú nohu, takisto ako stlačať trigger pointy v jednej aj v druhej nohe. Keď vás bolí plantarná šľachta iba na jednej nohe, neznamená to, že nemáte robiť tento postup stretchingu a stlačenia trigger pointov aj na druhej nohe. Pretože druhá noha je preťažovaná ešte viac, čiže veľmi sa môže ľahko stať, že si preťažíte aj druhú plantarnú šľachu a bude vás bolieť aj druhá. Mne sa osobne prvá plantarná šľacha pravá, ktorá menej bolela, vyliečila oveľa skôr a ľavá ešte nás stále boli trochu. Druhý cvik konkrétne na chylovku je ten, že to robím už na obrubníku. Z obrubníku ja spustím petu až na zem a naťahujem chylovku. Zase noha vystretá. Druhá noha je na obrubníku. Niektorí to robia tak, že druhú nohu majú dole z obrubníka, ale lepšie sa natiahne chylovka na nohe, keď sa dá noha druhá na obrubník. Dá sa držať 30 sekúnd, vystriedať druhú nohu 30 sekúnd až minútu a vystriedať. Striedať to aspoň 3 krát. 3 krát až 5 krát, to úplne stačí. Ďalší cvik na tentoraz na lítko. Klasika, oprieť sa o múr alebo nejakú lampu, vystrieť zadnú nohu, ktorú vlastne naťahujeme a tlačiť proti múru a zároveň držať vystretú nohu, ktorú naťahujeme tú zadnú. Držať 30 sekúnd až minútu, potom vymeniť a to isté druhou nohou. Striedať 3 až 5 krát. Posledný dôležitý svalov, vlastne prvé sme prešli stretchingom plantárku, potom stretchingom achilovku, lítko a najdôležitejšie, alebo nie najdôležitejšie, ale veľmi dôležité je stretchovať takisto zadný stehný sval, hamstring. Na to používam základné dva cviky. Prvý sa nadýchnem hore, vydýchnem, krátky nádych, hlboký výdych, kvôli tomu, že keď človek sa nadýchne, tak do svalov sa dostane kyslík a sval je pripravený na pätie. A keď človek vydýchne, tak vtedy sa sval dekontraktuje, uvoľňuje. Čiže preto sa vlastne pri rôznych stretchingových cvičeniach alebo pri meditácii používa krátky nádych a pomalý výdych. Nechám spustené ruky, netlačím smerom dole, lebo je to vlastne prvý cvik, ktorý má ešte len mierne natiahnuť a nie preťažiť zadný stehný sval. Takisto mám prehnuté kolená, vystreté kolená, vystreté nohy. Držím 30 sekúnd, potom znova nádych hore, zopakujem ešte raz. Druhý cvik je ten, že si prekrížim nohy. Zadná noha je tá, čo sa naťahuje, čiže je vystretá. Druhou nohou vlastne tlačím o koleno tej nohy, ktorá je vystretá, aby sa nepriala. Takisto hore nádych a dole výdych. Držím 30 sekúnd až minútu. Vymením nohy. Zadná noha sa naťahuje. Nádych, hlboký výdych. A zopakujem tento cvik 3 až 5 krát. Držím sa 30 sekúnd až minútu. To sú základné cviky na natiahnutie hlavných svalov a šliach, ktoré môžu za to, že sa preťaží plantárna šľacha. To je z mojej strany všetko. Verím, že to niekomu pomôže tak, ako to pomohlo mne. Nezabudnite na spätnú väzbu. Stačí napísať komentár jednoduchý, či vám to pomohlo alebo nie pod toto video, alebo do článku, pod článok o plantárnej fascitíde na blogu. Ďakujem za pozornosť a Fluid Power.